Zadaj. No Jakub, tvoje. Matej, bránu, Matej. Tvoje, David. Prvé hore. Toma, za tebou je. Martin, za tebou. Nemôže hrať. Sám. Daj. Poj, tak to bojov ešte raz, Miloňo. Šimon, pred. Tebi, tvoja mu... Do hlavy. Hrať. Tebi, choď hore. Bež. A tvoja. Šimon. Poď Matej, tvoja, zakry si ju. Ešte Matej, ešte tvoj. Tvoj stále. Daj Zutinu. Púšťaj ju. Kresujte sa, Martin. Budeš mať hráča aj ty. Andi, bez nehráčovi. Daj tebi mu do nohy. Pozri sa, zatiaľ mu to daj. Ešte ako dvoje musí byť. Do nohy mu to daj. Počiari mu, choď. Vydajú. Poď mu ešte hore! Doplňte ho! Výborné, super. A ideš tebi, Pomoc si! David, dostani to! Kamil, poďte s tým všetkým. Nevyleď! Peče, pozri sa. Pomáhaj si! Damian, Damian. Ešte! Posúvaj! Proti lopte, Šimon! Proti, Maťko! Poď, Andi, poď! S ním stále! Lopta musí sledovať! Vychli to! Ešte hraj.
dostaneš loptu a vracaš sa tu dozadu. Buď tú loptu prihrávkou daj dozadu, otoč sa k nemu čelom a potom si môžeš robiť, hej? Ale ťahať si dozadu. Do čary, Matej! Tvoja, Matej, tvoja ide! Poď hore, poďte hore. Filip, pýtaj si už. Poď, Matko, ešte! Zasúď sa miesto, Martin. Rozohraj to, Martin. Jakub, zostali sme stáť! Proti, Matej, zakni si ju! Keď si miesto neho. Adam, poď Adam ide! Poď, potiahni to. Neotočí sa, dopredu, nechce už je dopustiť! Lulov tu pozri, netelo! Poď, vyvez ešte, nikto nej pri tebe, Andy! Neboj sa. Tomáš, pomôž im, Tomáš! Dobre, Adam, hore, Adam, tomu! Teraz poďte, chalani, teraz! Poďte po ňom! Pozri sa, nečítame hru! Rýchlejšie, Adam. To je ono, hore už, výborne. Adam, a von musí. Von musí. To je ona, Sebi, ideš. Sebi, k bránke sa rúď. Poď. OK. Vyhraj to už, Sebi. Proti, Sančo, proti, poďme si pre loptu, neutekaj za hráča moc! Čo nemáme pri preberaní? Nepusti ho. Andy! Nemáš príliš, nejde bord proti tebe teraz. Máš čas? Výborne. Vyveď si ešte. Poď, Sebi, poď, skori si. Tak, aby si uvoľnil toho hráča, ktorého chceš nahrať, dobre? Bez faulu. Do lopty! Filip, on musí. On to musí ísť. O Tomáš. Choď! A už máš teraz! Poď do stredom, chceš rúvať. Filip. Tomás, poď! Ústrel! Pekná lopta! Dobrá, Adam. Do čiary, neboj sa. Vytlač ho von, netočí sa dopredu! Do čiary. Pomôž mi. Nie. A poď mu hore tu! Martin, zasnú sa, Martin. Martin, zasnú sa do stredu. Púšťaj! Áno, To teba oveľa viac, to tam bude. Poď, Luky, dáme! Lukáš, poď si, Lukáš, ale daj pozor, daj Poď, Luky, choď! Lukáš má. A už je Tomáš. Marek, tu nie si. Poď, už mu daj. Dobre. Dobre, Filip, tak. Luky, napadaj ho. Tvoja, Dávid, tvoja! Luky, nemôžeš tam spať. Poď a preberme hráčov. Sebi, poď na stredný, No na nie ti stredný, to. Sebi. Poď mu, Dávid, do zadní, neoko do stredu!
Marek, nesmieme strátiť. Zuky, vysoký ho tam máte, Martin. Poď už. Masa kosti ako ty, keď tá lopta ide tu. Zukoď. On musí lopta, von odtiaľ. Daj Marka, vyšli ho. Jeden na jednej strane a druhý na druhej. Vy musíte sebe, 10 metrov od seba, aby ste boli pri sebe. Poď na mňa, poď na druhú stranu. Ines. Poď, ako môžeš ísť! Križuj, Martin, bez faulu. Presné lopty. Filipku, máš ho tu? Poď, neboj sa. Martin, toto nie. Nepustíš ho. Tomáš, pozeraj za sebou. Marko, nemôže prechádzať. Ešte! Poď, Marek, chytíš ju. Tak bol tež. Heďu, David. Ešte, Filipku, ešte. Do lopty musíme ísť, do lopty. Martin, vysúť sa viac. Máte, poď mu na bok. Oči mu nie cez teba. Máš, ukáž ma. Adam, kontroluj sa. Matko, neutekaj od neho preč! Chudí! To nebyť... Ráčo, Marek! Hore! Aký to nachystá. Martin, poď, Martin, vyťahni, stav! Vyťahni hore! Poď, do čiary, Martin, do čiary! Loptu sledu, tá loptu! Evo, máme ju! Ešte, Filipko, ešte! Poď, Čimi, poď, on ho! Ešte sebi, ešte. Marek, ale naspäť. Nemôžeš ostať tam stať. Však musíš behať si záložník. No, loptu pozerám, ešte. David, tam mala ísť lopta prvá! Tam mala ísť tá prvá lopta! Nie až druhá! Bez faulu, Adam. Loptu pozeraj. Hore ju daj. Ešte ju máme! Brankár! Adam, postav sa rýchlo tam. Marko! Ode do nej! Máme ju, ideme hore! Hraj! Nekecaj. Erik, rozťahni to! Vysokého v strede. Nenaleď mu. Marek, čakaj loptu. Poď do nej, poď, to je ono, poď! Poďte tam niekto! Výborné! Poď! Do stredu viac. To je ono, na Sebastián! Poď, poď, poď! Zbieráme tie lopty! Nemôžeš stratiť, Martin! Marek má za sebou. Erik, poďme. Hore! Lukáš, poď, Lukáš. Marek nemôže prekopnúť, ale. Tak si to priprav! Marek, dopnú to tam teraz. Ešte není komu štírať! Poď mu!
Marko, dozadu teraz. Marko, zasúň sa. Tak. To je koniec. Erik, prečo nemakáš naspäť? Erik, poď dole. Z tej brány. Lukáš! Poď! Poď do lopty! Jakub, poď pred neho! Natlač sa tam! Nemôžeš strátiť. Teraz si hoď. Poď se mi, No, poď! doplň ho teraz. Poď se mi! Donútra! Poď, Dobre, perfektne, Martin. Poď, Marek, poď. Poď, Andi, Luky, je tvoj, rozbehni je sa, tvoj. Marek. Loptu sleduj, nevyleď! Preberaj, keď loptu preberá on, keď ho môže ísť od teba. Nechaj si ho preberať, potom je zle. Najisto. Jakub, ide hore! Poď, Luk! Druhá strana, Toma. Máš! Poď mu samo, nestoj mu! Tak poď! Marek, zase za tebou je. Jej. Poď na víc dvoja je, Peli, idú! Naša je. Poď ešte do ňoho, Luky, ďaleko si! Výborná lopta. Dobrá. Rozoberaj hráča si! Čo tu bude robiť, keď tu nebol hráč, ak išiel s tým do stredu? Tak to pozeraj, čo není o tom, neby si hľadali. Táto strana nedala gól, však to dalo zo stredu. Že to dal zo stredu. No, a na čo? A keď teda stal v strede, tak tam mohol ísť pomôcť. Tam bol. Stred, Marko, stred máš. Do čiary. Poď ruky do ňoho. Nemôžeme stratiť, Marek. Výborne. Vyššie stýchol. Pomož si! Strede sú! Nemáme ten čas. Poď! Center! Luky, doľava. Poďme, dotlačme to. Hýbajte sa o to, čo to má ľahšie. Nemusíte sa obať, nič vám nespraví. Poď a prebereme tých! Andi, do lopty! Zase cúvaš! Potom si to spraví, keď ich chce. Poď. Baby, ale ani tak nie. Musíš tam nabehnúť. Poď mu ešte, poď im! Aj si ho. Ako sú preber, nedávaj to do sú. Poď, Martin, si ho, poď. Šimon, naľavo. Marko je tvoj. Máš Jakuba v strede. Zasunte sa, Adam, zasunte sa. Preber si ju. A do čiary, nevracaj sa. Baby, ale musíme do neho aspoň skočiť. Na zem. Poď do neho, Čiara. nemôže hrať. Haro.
proti! Ježdí za mňa s pizzakom! Tak, teraz ju máš. Nesmie sebi, nesmie. Ráno máte, vidíš to, to je ono! Máme ju! Poď hore, poď urobiť si ho. Poď hore sám. Nevylej, nevylej! A ideš tiež do vnitra. Brankár hrá! Ešte Andi! Výborne, Damian. Dobre, odrazený. Poď do čary si ho urobiť. Urobiť si ho. Dovnútra teraz, dovnútra si ho dovnútra. Preber si ju! Sebi, poď, pomôž za ňu. Poď Marko, spolu robí zlý chybu. Filip, do stredu, niekto musíte zajť do stredu. David, raz sa uvoľníš, nedáš. Druhýkrát uvoľníš, už ťa traja zavrú, tratalo, prečo? Už si sa raz uvoľnil, pekne, už si tú loptu mal dávať dopredu. A nie, si privolíš ty. Poď, pán Filip, poď. A stratíš loptu, ale tvoj raz, ktorého si mal braniť, ten na gólu. Nesmie sa to opakovať. Do čary mu Šimon. Pretačí mi. Bacha! Ale tak Filip, zakrište si, ste tam dvaja. Čo? Dobre. To musíš do kombinácie niekde, nie tu sa zapichneš. Zober si ju, Šimon, zober si ju. Nezbav sa jej. Otáčaj! Sebi, poď do čary. A teraz si ho urob. Urob si ho na vonkajšok. Dorážame to! Damian, otoč to už! Pekný si do pikla na hú. Zatýčka Sebi. Adam je... Erik. Marek, rozťahni to. Poď, rozťahni to. Tomáš, rozťahni to. Rozťahni to ešte, Marek. Hraj. Výborne, a center. A cúvni si. Luky. To je ono. Poď dovnútra, poď. Rozmýšľaj. Ale Sebi nemôže ostať. Hráčov.
Lukáš, máš čas? Pána Boha! Nemôže hrať, vyhrať. Čúvaj si. Baby, rozťahni to! Ale... Nevyleď! Nemôžeš stratiť. Marko, poď si, Marko. Marko, zasun sa do stredu teraz. Rozťahni to. Filip, odozdajte to skore od nohy. Posúvajte si to. Adam, však hraj aj ty. Marek je tu. Marek, nemôžete to toľko. Vymeň si to znova z niekým. Marko, znova. Znova vymeň. Nech sám. Rýchlejšie od nohy, Martin. Poď do čiary, nedávaj dole. Poď do čiary. Daj sa, ten by mohol si na menu vypýtať. Loptu, stranu, loptu! Maťa máš! Ale... Ešte raz, nabiehajte pred bránu. On iné všetko dal, keď chcel dať ten vysoký tak. On ťa potkal, alebo nie? Tak tam, keď sme boli... Dobre, alebo trojku si zober. Neotáži sa nikdy. Dobý. Jakub, prečo to kopeš ty? Máš? Ešte. Poď, vieš? Ale poďme sedieť do biehnika niekto. Daj si, Martin. Matko, Bože môj, čo toto tu zapadá? Panenko skákala. Martin, rozhľadaj to. Prehodiť sa najprv musíme pod kontrolou, to nepomôže, čo môže prehadzovať. Noty si môže... Marko, teraz k tým hráčovi. Teraz do biehnika. Dobrá! Filip! A vybrav si ju! Prečo Dobre, zatiaľ do takto... čiary. Zrýchli. Martin, nemá niekto hráčevu. Vyprav si ju. Hrajte. Peťko, super, ráno. Môže dostu. Nemôžeš stratiť. Dobre. Naľavo, Mati, naľavo! Otoč to. Na to. Pozrieť, jak nožom ide. Mekučky, od neho preza do toho chlapca. Čo sa bojíš, že ti chytíš farbu z neho, alebo čo? Martin, zasun sa, Martin. Juri, že hraje... Ešte máte hore hráva, pozri! Možno, že nevlazí, lebo sa ma nedarí.
Hráčov znova zadu! Veľa ľudí. Veľa voľných čiel. Marek, ale do lopty ideme, nemôžeme nechať hráčov. No, kúkaj. Nevykopávaj to všetko. Rozťahni to, nechoďte dole do hráčov. Kde si stojíte? Prečo to nechytil? Neviem, či bol on vnútri, alebo ne. Mne sa zdá, že ešte áno. Pozri, Lukio. Bojovník. No na čo? Pozri. Pomáti, poď. Ideš sám. Filip, tvoja! Výborne, dobrá, dobre predržanie. Filip, nesmieme strátiť v strede. Pozri. To je na čo? To by si nemohol. Teraz kľúčkuje. Luky stojí za hráčom. Pozri, samostatný hráč. Kde je obrana? No. Vrátime, pomôžem v strede. Luky! Sleduj pozície, vidíš to? Erik, rozbehni sa. Toto nie je poďme snáď. Všetky lopty pokazíš. Si to zober, potiahni po krídle, nikto ťa neatakuje. Pozri. Ej. Dva. Luky. Nenechaj ho preberať znova! Hej! Medzi dvoma! Poď, neboj sa urobiť. Poď. Luky, ešte ideš po ňom. Dočiari mu poď Filipko, nie do stredu. Filip, nesmie prejsť. Bežte všetci! Ideš sám? Dáš ho!
Dobrá, Šimon. Pán tréner, koľko ešte? Hore, Jan, hore. Sebi, poďte hore. Poďme do ňoho. Nemôžeme všetko strátiť. Hľadaj hore! Hľadaj pred bránu! Preber si ju! Bež tam. Do lopty! Marko, nemáme hráčov. Ešte máte, ešte! Hore pred ňu! Poď! Nelo, výborne! Jej. Matej! Súdi! Matej, čo je? Poď dole! Poď dole! Matej, poď dole! Hráčom je, Adam. Vidíš, a pozri sa. Filip! Filip! Koľko hráčov máme? Ďakujeme, díky.